je nesporné, že Pax Americana končí. A my sme to tu viackrát povedali. Ja som hovoril o vašej relácii aj to, že Spojené štáty americké zanikli, myslím, že 12. decembra 2020, keď federálny, u nich najvyšší, ale aj s dispozíciou, pokiaľ je o osobnosť, ústavný súd rozhodol o sťažnostiach štátu Texas a ďalších 22 štátov o tom, že pri volebnom procese prezidentskom neplatia federálne zákony, ale republikové, lebo tie boli narýchlo robené v štáte Pensylvánia, aby mohli falšovať voľby. Tým pádom definitívne rozhodol, že USA neexistujú, lebo povedal, že neplatia federálne zákony, čiže platia len zákony republikové. No a keď to historicky porovnáte, ten rozklad USA, lebo však Biden je prezidentom, ale asi takým, ako som povedal, že nikdy nebude prezidentom a aj sa stal iba prezidentom rozdelených a rozpadávajúcich sa Spojených štátov, čiže to je ako taký lodivod na lodi, ktorý nemá kormidlo asi. Toto je, tak by som to prirovnal. Čiže a takto riadi túto loď. Vidíte, čo sa deje v USA, že tie menšie štáty už dávajú žiadosti o vystúpenie a je len otázka času, kedy to urobí normálne aj Texas. Takto to začalo aj Sovietský zväz. Takto to začalo, že pobaltské krajiny trpazlíci začali odchádzať a potom došlo k rozvalu. Ale ďalším symptomatickým znakom porovnania udalostí v Sovietskom zväze a Amerike je aký, presne tak. Spoločným menovateľom je Afganistan. Začalo to Afganistanu. Keď začali sťahovať Rusi vojska z Afganistanu, došlo k rozpadu Sovietskeho. A rozdiel je v tom, že Američania nesťahovali vojska, lebo utekali ako tchori, ale tým pádom odchod z Afganistanu, čiže to je ďalšia ako signifikantná vec, že Spojené štáty končia Veď práve to, že nemajú to postavenie, aké štátna elita, chce udržať, svedčí práve odchod okrem iného z Afganistanu. Dostali na frak v Sýrii, ale poriadne, Dostali na frak v Arménsku, Náhorný Karabach, že Rusi tam inštalovali vojska na hranici, čiže aj to, že im Pašunian slúžil ako otrok, Dostali na frak v podstate aj na Ukrajine, aj v Bielorusku dostali na frak. Čiže tieto a to hovoríte len o prítomných tieto lokálne prehry budú v celom svete, samozrejme sa len množiť. Jediná ich možnosť, ako zachrániť sa, ale oni to nechápu, tá štátna elita, že to je definitívny koniec a oni si myslia, že keď vytvoria vnútropolitické problémy v Rusku a urobia puč na Putina, že sa im podarí dosadiť tam kliku takú, ktorá bude vykrádať zdroje z Ruska, energetické, prírodné a tým pádom budú živiť ten ich neštandardný spôsob života, okradanie celej povedzme planéty. To úprimne, nadštandardný spôsob života. Ale toto už im nevíde, čiže Pax Americana definitívne končí, veď si zoberte teraz reakcie aj v Európe. Michel, či ako to je predseda Európskej rady v Európskom parlamente, de facto analogický prezident EÚ. Povedal jasne, že treba vystúpiť z NATO a treba založiť nejaké autonómne vojenské zoskupenie v rámci Európy, čo je ďalšie posilnenie, vojenské posilnenie Ruska, lebo Európska únia už nebude robiť takým spôsobom otroka, akým spôsobom robili nadprácu rusofóbnu prospech Američanov vo vzťahu k sankciám a tak ďalej. Veď zoberte si Nord Stream. Američania ako ho blokovali a Nemci nakoniec okupovaná krajina Američanmi, ale už sa uvoľňujú okovy okupácie, tak Merkelová podpísala Nord Stream. Čiže Amerika končí ako
Veď to je umelý štátoprávny projekt, veď to má 250 rokov, to bolo pozliepaný, to nie je historická štátnosť, ako Rusko, alebo Veľká Británia, alebo Nemecko. A navyše dnes sa mimoriadne vypuklo práve v týchto, ešte stále v tejto chvíli spojených, ale súhlasím s tým, že asi dlho tento prívlastok spojené tam nebude existovať. Takže v týchto Spojených štátoch sa mimoriadne často objavuje ďaleko častejšie ako kedykoľvek v minulosti kritika súčasného stavu, prudko odporujúcemu tomu, čo bolo nastolené a dlhodobo udržiavané tzv. Otcami zakladateľmi. Od tohoto sa odklonilo a je velikánska skupina ľudí, ktorým takéto odklonenie nie je povoli a ich aktivita sa už aj navonok začína vážne prejavovať. To, že my sa o tom nedozvedáme, alebo nedozvedáme sa primeraným spôsobom, to neznamená, že to neexistuje. Stačí mať naozaj aj americké zdroje a trošku vyčerpať z nich informácie a myslím si, že málo kto disponuje aspoň nejakými týmito zdrojmi z tohoto kúta sveta, by s vami v tomto vašom názore zrejme nedokázal nesúhlasiť.